Ahojte, teraz vám ukážem, ako sa pridáva kniha návštev na vaše web stránky. Je to veľmi jednoduchý a užitočný nástroj a nájdete ho na ľavej lište pod touto knižkou. Kľudne si ho zväčšite podľa potreby a môžete ho vlastne na stránku pridať až ponaťahovať až úplne dole. Vidíte, že je to klasický vlastne formulár, kde užívateľia môžu zadávať komentáre. Dvojitým klikom si otvoríte vlastnosti tejto knihy návštev a máte tu rôzne polia. Odporúča sa ich nemeniť, ale najdôležitejšie, čo je, aby zostalo vlastne meno a nastavte si vlastne titul guestbooku, čiže knihy návštev podľa vašich predstav. Napríklad zanechajte mi spätnú väzbu. Meno pole môžeme nechať, predmet môžeme zrušiť, e-mail môžeme nechať, web stránku, väčšina ľudí web stránku nemá, takže môžeme zrušiť. Pole správy môžeme nechať, potvrdzujúce tlačítko môžeme nechať, tlačítko na reset môžeme vymazať a môžeme nechať captchu, aby vám nespamovali zbytočne vašu knihu návštev, rôzne spamboti alebo ľudia. Takže tu môžeme napísať captcha. Môžete si zvoliť vlastný štýl tejto knihy návštev tým, že klasicky už ste naučení, takže zmeniť si farbu pozadia, napríklad ružové. Môžete zvoliť, či sa zobrazí rám alebo nezobrazí. Môžete vložiť obrázok do pozadia. Môžete zvoliť farbu linkov. Dáme povedzme zelenú a keď prejdeme tlačidlom, tak dáme oranžovú. Môžeme nastaviť font, styly, správ, titulkov. Môžeme nastaviť pozadie daných objektov. A tuto v záložke Advanced môžeme si zvoliť pre správcu Show Admin Link, aby ste mali prístup k tejto databáze, mohli mazať komentáre, mohli s nimi rôzne manipulovať. Tu si zvolíte vlastné heslo a môžete si dať zapnúť notifikáciu na e-mail, že keď vám vlastne príde nejaká správa, tak sa vám to zobrazí aj do mailu a upozorní vás na to. Môžete si nastaviť povolenie captchy, môžete si nastaviť, či užívateľia môžu pridávať rôzne web stránky alebo nemôžu pridávať a tak ďalej a môžete si zvoliť formát času a dátumu a tento text filename a PHP script name necháme tak, oni sa vytvoria na vašom FTP Blue voda automaticky. Stlačíme OK. Vidíte, že sa to trošku pomenilo, je to aj bez rámov a takto vlastne pridávate guestbook na vaše stránky. To je na dnes všetko, na budúce si ukážeme niečo viac. Pekný deň, majte sa.